a hádanky Mikuláš. Ahoj kamaráti, poďme sa zahrať s Mikulášom. Vonku krásne snežilo a Mikuláš sa ponáhľal odovzdať darčeky deťom, ale chvíľu ostal stáť. Hľadal najmenší domček, v ktorom býval malý Petrík. Deti, pomôžte mu a ukážte, ktorý domček je najmenší. Ak ste povedali, že modrý, máte pravdu. A potom sa ponáhľal k Juditke. Tá bývala v najväčšom dome. Pomôžte Mikulášovi, ktorý domček je najväčší? Výborne, deti, je to zelený domček. Pozrite si dobre obrázok. Ktorá vec nepatrí do mikulášskej čižmičky? No ak ste povedali, že vajíčko, tak máte samozrejme pravdu. Ojojoj, Mikuláš, ty máš ale dobrú náladu. A kde máš zuby? Už mu ich nesiem. Deti, počítajte so mnou. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8. Ale si krásne zubatý, Mikuláš náš. Pozrite sa, z neba letí Mikuláš a postrácal darčeky. Rýchlo mu ich poďme pomôcť spočítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne, deti, je ich 10. Komu ich asi nesie? Poďme nakúknúť. Pozrieme si aspoň niektoré z nich. Čo myslíte? Komu priniesol knihu? Ak ste povedali, že Edkovi, ktorý od rána do večera číta, máte pravdu. A komu priniesol nafukovaciu loptu? No samozrejme, Maxikovi a Elinke. A komu priniesol ľadové korčule? Správne, deti, Nínke. A čo futbalová lopta? Komu priniesol tú? Výborne, tá je Viktorova. Určite sa z nej bude veľmi tešiť. A ešte mi povedzte, komu priniesol farbičky? Výborne, deti, Ervinkovi, aby mohol vyfarbovať McQueena a Levieho kráľa. A teraz sa pozrime na ďaleký severný pól, kde žijú škriatkovia, ktorí pripravujú darčeky pre deti. Bývajú tam dve rodinky. Prvá rodina je rodina Santa Čižmičkových. A druhá rodina je rodina Santa Rukavičkových. Mama Anka Santa Čižmičková pripravila aj s deťmi tieto darčeky. Vláčik, ušili bundu a vyrobili bábiku. Mama Ivetka Santa Rukavičková vyrobila s deťmi tieto darčeky. Ruksak, raketu, vtáčika a opicu. Ktorá rodina vyrobila viac darčekov? Máte pravdu. Rodina Santa Rukavičková. Ho, ho, ho! Aha, Mikuláš, prišiel si po darčeky. Šup s nimi do mikulášského vrecka. Pomôžte mi spočítať, koľko ich bolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vo vreci je schovaných 7 darčekov. Výborne, deti. A teraz si spolu zahráme Pexeso. Pozrite si všetky obrázky. Zapamätajte si, kde sú správne dvojice.
Teraz ich všetky zakryjeme. Takže, kde máme ukrytého mikulášského psíka? Ak ste povedali, že je v dolnom rade tretí v poradí, máte pravdu. A čo mikulášska čižmička? Kde ju nájdeme? Myslíte, že je prvá v dolnom rade? Pozrime sa. Výborne, deti. A teraz sám pán Mikuláš, kde je ukrytý? No ak ste povedali, že posledný v dolnom rade, opäť ste mali pravdu. Aha, tučniak, kde len môže byť? Že druhý v poradí v dolnom riadku? Poďme sa pozrieť. Výborne, deti, ste super. A posledný je sob Rudolf. Ostalo nám jediné štvrté okienko v dolnom rade. A je tam. Ste veľmi šikovné, deti. A poďme na zasneženú lúku plnú Mikulášov. Ktorý je podľa vás najmenší? Ak ste ukázali na tohto, máte pravdu. Pozrite, deti, a dobre počúvajte otázku. Do dediny prišli Mikuláš, čert a anjel. A tá otázka znie, ktorý z nich prišiel do dediny predposledný. Ak ste povedali, že čert, máte pravdu a ste veľmi šikovné. A teraz sa pozrime na obrázok. Je na ňom veľa rovnakých Mikulášov. Iba jeden je iný. Nájdete ho? Ak ste ukázali na tohoto, urobili ste správne. Mikuláš si vyberal čiapku na návštevu detí. Povedzte, akej farby čiapku si dal na hlavu. Rúžovú, červenú, modrú, žltú a fialovú. Akej farby čiapku by si podľa vás mal zobrať? Počujem červenú? Tak dobre, bude mať červenú. Aj tak mu najviac pristane. Do prázdneho okienka s otáznikom doplňte správnu postavičku. Pozrite sa na prvý riadok. Kto bude za čertom? Uhádli ste. Anjel. Ste šikovné. A teraz sa pozrite do druhého riadku. Je to náročnejšie. Koho zaradíte za anjelika? Výborne, deti. Predsa anjelika. A čo tretí riadok? Koho by ste doplnili za Mikulášov? Výborne. Opäť anjelika. A čo ja? Neboj sa, aj na teba príde. Deti, aby nebolo čertíkovi smutno, poďme si povedať, čo môže priniesť na okienko neposlušným deťom. Počujem uhlie? Aj zemiaky? Že vraj kamene? Drevo? Je to proste huncút. A s takou haluzou ho huncúta dobre vyobšívame. Na dnes je to všetko, kamaráti. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!